Pýtaj, že bol. Palma! Záka, jemný! Daj to tam už. Center Záko, alebo vyskúšaj ho. Dobrá. Nevadí, dobre. Vyskúšaj ho! Ale nižšie! Poďme! Dáme to! Aj ty ho zabije! Poď, Saxo, poď dvaja, chodte, chod! Radša na branu, dáme gól! Gól! 155 plaťacích divákov. Ďakujeme vám veľmi pekne za návštevu. Hráčov času 1-1. Prvý polčas v podstate bol futbal len medzi 16-kami a ani jedno mužstvo si nejaké vyložené šance nevytvorilo, ale domáci podali oduševnený výkon, boli rýchlejší, dôraznejší v osobných súbojoch a zaslúžene išli aj do vedenia. My sme v podstate vyrovnali nejakým takým náhodným gólom, keď sme už hrali viac menej vabank a dosiahli sme vytúženú remízu. Musím športovo uznať, že na víťazstvo sme v dnešnom zápase nemali a pre domácich hráčov trošku taký smolný zápas a za svoj výkon si víťazstvo určite zaslúžili. Videli sme v priamom prenose, že futbal je niekedy aj nespravodlivý. To bolo v dnešnom ponatí hry, kde supera sme, dá sa povedať, nepustili do ničoho, až fakticky, čo sme 2 minúty pred koncom urobil tú chybu v strede ihriska, kde sa to tých viac detailov nakopilo a super ju prvýkrát za celý zápas trafil na bránu a dal gól, ale taký je futbal, nevyhovárame sa na nič, ale mňa teší tá predvedená hra, kde sme veľmi dobre supera dostupovali, kde sme plnili tie taktické pokyny, ktoré sme sa pripravovali na toho supera celý týždeň a tie taktické pokyny chlapci zvládli na jednotku, plus tam predviedli aj tú individuálnu kvalitu, kde v strede pola veľmi dobre a úmne kombinovali a dá sa povedať, tých centrovaných hlov do toho boxu bolo veľmi veľa, len chýba nám tam zakončovateľ, ktorý by to vedel premeniť, ale ešte druhýkrát musím spomenúť to isté, fakticky mužstvo si zaslúži pochvalu, vidieť, že chalanov to strašne bolelo, ten inkasovaný gól.